Thank you very much for still being here. Ďakujem, že ste stále tu. We're now going to have a look at some of the key words that make the Roman Catholic faith. Teraz sa pozrieme na niektoré kľúčové slová, ktoré vyjadrujú vlastne katolícku vieru. And we have to ask the question, when we have similar, if not same words, are we actually saying the same thing? A musíme sa spýtať tú otázku, že ak máme tie isté slova, ale majú iné významy tie slova, máme vôbec stále rovnakú vieru? If you would go to a Catholic mass around the corner, Ak by ste šli na omšu tu niekde za rohom, you will hear words such as God, Son, Jesus, Spirit, cross, prayer, hope, love, gospel, sin. počuli by ste slova za rohom ako je Boh, Syn, kríž, evanjelium, milosť. Almost all the gospel words will be found in the Catholic Church. Skoro všetky slova evanjelia nájdete aj v katolíckom kostole. And if you don't understand what is the meaning of these words, A keď nerozumiete význam týchto slov, you may think that we're actually talking about the same language. ľahko sa nám môže stať, že budete si myslieť, že rozprávame v tom istom jazyku. And this was the experience made by a very important, renowned church historian, Mark Knoll. A toto si všimol jeden veľmi renomovaný historik kresťanstva Mark Knoll. In 2006, he wrote a book, Is the Reformation Over? V 2006 napísal knihu s otázkou, že skončila už reformácia? And he went through the reading of the Catechism of the Catholic Church. A prečítal si katechizmus katolíckej cirkvi. And the Catechism is the book where Catholic teaching is summarized and presented. A katechizmus je kniha, kde je sumarizované celé učenie katolicizmu. And he said, well, if I read the Catechism as an evangelical, A hovoril si, keď si teda prečítam ako evanjelikál tento katechizmus, there are 2/3 of the Catechism I can resonate with. sú tam úplne v pohode, že 2/3 toho katechizmu a úplne s tým ja rezonujem. But then he says also the following. Ale potom hovorí aj následovné. It was when I tried to understand the meanings of the words that are used Keď som sa snažil pochopiť význam tých slov, ktoré sú tam použité, that I came to realize that whenever the word Christ was mentioned, som si vtedy uvedomil, že kedykoľvek je spomenuté slovo Kristus, what was really intended was the church. to, čo je zmysel toho slova a význam, je cirkev. Whenever the word cross was mentioned, Kedykoľvek bolo použité slovo kríž, the word Eucharist was actually meant. to, čo tým bolo myslené, bola Eucharistia. Whenever the word grace was meant, Kedykoľvek bolo použité slovo milosť, was always in the context of sacramental grace. vždycky to bolo v kontexte sviatosnej milosti. That is what happens in Catholicism. Presne to sa deje v katolicizme. The words are the same, Slova sú tie isté, but the meanings are different. ale významy tých slov sú odlišné. And the reason why the meanings are different is the following. A ten dôvod, prečo tie významy sú odlišné, je tento. Because instead of being committed to the Word of God alone as supreme authority, Nie sú oddaní Božiemu slovu ako najvyššej autority, from which deriving the meaning, the content, the significance of the words that we use, z ktorej sú derivované všetky významy a dôsledky a kontext tých slov, ktoré používame. the Catholic Church is committed to a view of authority Katolícka cirkev je oddaná pohľadu na autoritu, whereby the Bible is only one bit and piece in a much bigger framework. autoritu, v ktorej Biblia je len súčasťou, jednou súčasťou z viacerých autorít. According to the Roman Church, the Word of God precedes Scripture, Podľa katolíckej cirkvi slovo Božie predchádza, je aj pred písmom and exceeds Scripture. a pokračuje aj za písmom. The Bible is only in between
the pre-existing traditions and the post-biblical traditions. Biblia je len niekde uprostred medzi pred tradíciami, pred tým, než sme mali písmo a tradíciami, ktoré máme po tom, čo sme dostali And it is the písmo. church then decides what is authoritative for its own life. A je to cirkev, ktorá sa rozhoduje, čo z toho celého bude autoritatívne pre svoj vlastný život. So you can have the same words, Takže môžete mať tie isté slova, but having different meanings, ktoré majú ale odlišné významy. because these meanings are not drawn from Scripture Pretože tieto významy nevychádzajú z písma. or from Scripture alone, Alebo iba z písma. but these meanings are a combination of different elements, Ale tie významy sú kombináciou rôznych elementov, ultimately put together by the church. ktoré cirkev pospája do svojho významu. Think of the word conversion, for example. Napríklad si zoberme slovo obrátenie. Up to 50 years ago, the Catholic Church would not use the word conversion. Až do 50 rokov, pred 50 rokmi toto slovo vôbec cirkev nepoužívala katolícka. But now, after Vatican II, they use it quite often. Ale po druhom vatikánskom dosť pomerne často sa to používa. And for them, conversion is the following. A pre nich obrátenie znamená, Is the realization of the sacrament of baptism. je to zrealizovanie sviatosti krstu. So what really matters is the sacrament of baptism. Čiže tá podstata, na ktorej to všetko stojí, je sviatosť krstu. Where the church imparts the grace of God on you. Kde cirkev na vás vleje Božiu milosť. Then throughout your life you may experience a kind of conversion. A potom počas života to sa nejak môže prejaviť nejaké skúsenosti obrátenia. But this is not something of an encounter with God, Ale obrátenie nie je stretnutie živého Boha. whereby you are turning away from your idols and then redirecting your life in faith and obedience to God. V ktorom sa odvraciaš chrbtom svojim modlám a obraciaš sa čelom v podriadení sa Bohu. Rather is a place when you realize what you already have received at baptism. Ale v tom katolíckom ponímaní je to len také, že uvedomíš si to, čo vlastne už si získal v tom krste, keď si bol maličký. And plus, in the Roman Catholic understanding, A ešte v tom rímskokatolíckom porozumení you may go through conversions on a daily basis. môžeš prechádzať obrátením každý deň. Because you daily realize what you have received at baptism. Čiže, lebo každý deň si tak môžeš tak sprítomniť a uvedomiť to, čo už si zažil v krste. So, Catholics can use the word conversion, Čiže katolíci používajú slovo obrátenie, but it's meant in this way rather than in the biblical way. ale rozumejú ho takto a nie tak, ako Biblia tomu rozumie. Think of the word justification. To veľké slovo ospravedlnenie. The Bible speaks of justification as a pronunciation of God, God imputing on us the righteousness of Christ. Biblia rozpráva o ospravedlnení ako prehlásení Boha, že Boh ťa prehlasuje za spravodlivého, pretože na teba vkladá spravodlivosť It is Krista. a declaration of God declaring us righteous on the basis of the finished work of Christ. Boh ťa prehlási za spravodlivého na základe dokončené a dokonalého diela Ježiša Krista. The Council of Trent and the Catholic Church also use the word justification, of course. Katolícka cirkev, Tridentský koncil, oni tiež používajú toto slovo ospravedlnenie, But understanding justification as a process of becoming righteous. ale rozumejú tomu slovu ako proces toho, ako sa stávaš spravodlivým. Instead of being a declaration from God in Christ coming to us by grace through faith alone. Nie je to jednorázové prehlásenie o tom, čo Boh spravil skrze jediné milosť v Kristovi. Justification for the Catholic Church is a sprinkling of
divine righteousness in our lives. To pochopenie ospravedlenia u katolíkov je, že on ťa kropí spojou spravodlivosťou a ty to prijímaš do svojho života. Initiating a walk that will eventually, perhaps, possibly lead us to salvation. Je to len o nejakej iniciácii chodenia s Bohom, ktoré nás snáď raz dovedie do spásy. And in order to implement that journey, a aby sme mohli aj začať tú cestu, you need more sprinkling of grace throughout the journey, through the sacraments. Potrebuješ stále znova, aby ťa pokropoval tou milosťou skrze sviatosti. And you also need to work out with good works in order for this process to be implemented. A tiež sa musíš poriadne snažiť, aby svojimi dobrými skutkami si spolupracoval s týmto Božím procesom. And the Catholic understanding of the word justification, the process can go forward, but it can also go backwards. A v tom katolíckom ponímaní ospravedlnenia ten proces môžeš ísť dopredu, ale môžeš aj ísť späť, dozadu. You can become more righteous if you receive the sacraments and do perform good works. Môžeš sa stávať spravodlivejším, ak teda prijímaš tie sviatosti, ak spolupracuješ svojimi dobrými skutkami. But if you don't receive the sacraments and don't perform good works, you go backwards. Ale ak neprijímaš sviatosti a spolupôsobíš svojimi dobrými skutkami, ideš späť dozadu, cúvaš. You see, we use the same word, but we're actually entering very different worlds. Vidíte, používame úplne tie isté slova, ospravedlnenie, ale úplne sme v iných svetoch. Think of the word mission. Alebo slovo, že misia. Very, very key word for Pope Francis. Veľmi dôležité slovo pre pápeža Františka. I dream a missionary church. On sníva o misijnej cirkvi. This he wrote in 2013 in the apostolic exhortation Evangelii Gaudium, the joy of the gospel. V 2013 napísal takú svoju encykliku, ktorá sa volala, že radosť evanjelia. And many evangelicals, when reading the statement, I dream a missionary church, they responded, Amen. A veľa evanjelikálov, keď si prečítalo toto, čo tento pápež napísal, ako on sníva o misijnej cirkvi, evanjelikáli boli z toho úplne hotoví a že amen. Finally, he got this. Úplne konečne nejaký pápež tomu pochopil. Mission is our common goal. Budeme spolu v misii. They failed to read the document, though. Ale neprečítali si už ten dokument. Because there, Pope Francis very clearly outlined what he meant by mission. Pretože v tom dokumente František veľmi jasne popísal, čo ty myslíš, že misia. And for Francis, mission was the following. A pre Františka išlo o toto. Going out there, ísť tam, embracing everyone, všetkých objať, affirming everyone, všetkých utvrdiť v tom, čo si veria. And together worshiping, praising, working together in the world. A spolu s tými všetkými budeme spolu uctievať a chváliť Boha vo svete. Wait a minute. Is this mission? Počkaj, ale je toto misia? Where is the proclamation of the good news? Kde je to hlásanie dobrej zvesti? Where is the appeal to repent and believe in Christ? Kde je výzva činiť pokánie a uveriť v Krista? Where is the realization that outside of Christ we are lost in our sins? Kde je to uvedomenie si, že mimo Krista ja som úplne stratený vo svojom hriechu? Nothing of this was there in Pope Francis's understanding of mission. Nič z tohto nebolo v pápežovom Františkovom pochopení misie. For Pope Francis, mission meant walking together, praying together, and staying, fellowshipping together. Pre Františka misia znamenalo, že pôjdeme spolu, budeme sa spolu modliť a spolu aj zostaneme. With non-Catholic Christians, s nekatolíckymi kresťanmi, with Jews, so Židmi, with Muslims, s moslimami, with people of other faiths, s ľuďmi iných vier, and with people of no faith. Aj s ľuďmi, ktorí nemajú žiadnu vieru. Walking, praying, fellowshipping together. Pôjdeme spolu, budeme sa spolu modliť a budeme mať spolu spoločenstvo. Is this mission? Je toto misia? The word is there. Je tam to slovo, but the meaning is very different. Ale jeho význam je úplne odlišný.
let's talk about unity. Hovorme o jednote. That is another buzzword in today's Christianity. Toto slovo je úplne, že každý o tomto dneska rozpráva. Everybody talks about unity. Každý rozpráva o jednote. Everybody likes unity. Všetci milujeme jednotu. And we have to understand how the Catholic Church understands and uses the word unity. A musíme veľmi dobre rozumieť tomu, ako katolícka cirkev rozumie a ako to používa toto slovo. Because many times the Catholic Church comes to us with this narrative. We are one, unity. We have to come closer. We are united. Pretože často tá katolícka cirkev prichádza ku nám a hovorí, že my sme jedno, my sme spolu zjednotení. So we have to realize that there's been a change, a development in the Roman Catholic use of the word. A musíme si uvedomiť, že je tam vývoj toho, ako sa toto slovo používa v katolíckom svete. Before the Second Vatican Council, 1962-1965, v 1962 až 5. Bol ten druhý vatikánsky koncil. The Roman Catholic Church had a very clear-cut distinction. A pred tým koncilom bolo jasné oddelenie. You could either be in or out. Buď si dnu, alebo si von. You could either be united or divided. Buď si zjednotený, alebo si rozdelený. You could be one of us or outside of us. Buď si jeden z nás, alebo nie si s nami. Only those who were considered to be baptized and communicant were part of this unity. Len tí, ktorí boli súčasťou tých všetkých sviatostí, ako krstu a potom aj toho ostatného, si bol dnu. But if you happen to be a heretic, ale ak si bol heretikom, that is a Protestant, akože protestant, or a pagan, alebo pohan, that is a non-Christian, teda akože nekresťan, or an excommunicated, alebo ak si bol exkomunikovaný, that is an immoral person, ak si nemorálny človek, you are out, vtedy si úplne, že von. Excluded from God's grace, si oddelený od Božej milosti, outside of the spheres of the sacraments. Ak nie si pod sférou zakrývajúcou sviatosťami, unity was only to be found within the sacramental system of the Catholic Church. Jednota bola len, ak si zdieľal spolu tie sviatosti s katolíckou cirkvou. And this has been the main pattern that has governed the Roman Catholic view of unity for centuries. A takto to bolo stáročia v katolíckej cirkvi. Vatican II brought about a significant development. Vatikán II priniesol veľký vývoj v tomto. They began to talk about perfect unity and imperfect unity. Začali hovoriť o dokonalej jednote a nedokonalej jednote. And the picture was not longer black and white. A tá obraz už nebol len že čierno-biely, but unity was placed on a spectrum. Ale jednota bola zrazu na nejakom spektre. Whereby you could have perfect unity. A kde si mohol mať dokonalú jednotu. That is, those who were receiving the sacraments, staying under the authority of the bishop and fully committed to the Catholic Church. Perfect unity. Ak si mal tie sviatosti, ak si pod autoritou biskupov, ak si pod pápežom, máš dokonalú jednotu s nami. But those who were not on that spectrum, ale ak si nebol na tej strane spektra, were no longer considered out. Neboli už nevyhnutne považovaní, že vy ste už tí von, vy ste preč. But instead, related in an imperfect unity. Stále máme jednotu, ale už tá jednota nie je taká dokonalá. And that makes a difference. A to je veľký rozdiel. Because Vatican II then could call Protestants and Eastern Orthodox separated brethren. Pretože od teraz už Vatikán mohol aj tých protestantov, aj tých ortodoxných nazývať, vy ste tí oddelení bratia. No longer heretics. Už nie ste heretici. No longer excommunicated. Nie ste exkomunikovaní. No longer the evil of the world. Vy nie ste to zlo sveta. But family members. Ale ste súčasť našej rodiny. Separated brethren. Ste trošku oddelení, ale bratia. Brethren. A family. Rodina. Separated. Akože nie sme úplne spolu. A little bit distant. Ako trošku je tam nejaká vzdialenosť medzi nami.
as if you had an uncle in, say, Australia. Ako keď máte, že strýco v Austrálii. And you've never met him before. A nestretol si ho ešte. And all of a sudden you realize that you have family in Sydney. A zrazu zistíš, že v Sydney máš nejakú rodinu. Oh, hello, uncle. Čau, strýdko. Oh, ciao, I like this. We are very separated. Sme veľmi oddelení. We've never met. Nikdy sme sa nestretli. We forgot about one another. Ani sme o sebe nevedeli. We don't know really one another. A nepoznáme sa. But you're my uncle. Ale si môj strýc. Let's get together. Stretnime sa niekde. Let's discover what unites us. Poďme sa spoznávať a zistíme. Separated brethren. Sme oddelení bratia. Pope John Paul II, Jan Pavol II, pápež, in 1992, v 92. he wrote an encyclical entitled Ut Unum Sint. Napísal encykliku, ktorú nazval, že Ut Unum Sint. That they may be one. Aby mohli byť jedno. And there he slightly changes the phrase separated brethren. A tam ešte dokonca trošku zmení ten terminus technicus, že oddelený brat. And replaces it with the expression retrieved brethren. A zmení to na slovo, že znovu objavený brat. You see, separated brethren, you're still in Australia. Ten akože oddelený brat, ešte stále si v Austrálii. But retrieved brethren. Ale znovu objavený. We've come to see one another. Že konečne sme sa zdali dokopy. It was Pope Francis in 2020. A bol to pápež František v 2020. He even stretched the expression further. A on ešte posunul význam toho celého ďalej. In all brothers. Povedal, všetci bratia. We're all brothers. Všetci sme bratmi. There is no longer a qualification there. Už tam nie je nejaká kvalifikácia byť bratom. No longer separated. Už nie sme oddelení. Not even retrieved. Už nie sme ani že znovu objavení. But simply brothers. Ale už sme jednoducho bratmi. Extended to other Christians. A to akože platí na iných kresťanov. But also to other religions. K iným, ale aj náboženstvám. And to the whole world. Vlastne k celému svetu. Perfect and imperfect unity. Dokonalá a nedokonalá jednota. That is key in understanding Roman Catholic ecumenism today. To je kľúčom, aby sme rozumeli katolickému ekumenizmu dnes. And Vatican II in the dogmatic constitution on the church, Lumen Gentium. A Vatikán II potom, keď sa pretavil do dogiem cirkvi, the Catholic Church kind of redefined its own identity. Katolícka cirkev zredefinovala svoju identitu. Or at least worked on it. Alebo začala minimálne na tom pracovať. Talking about the church as the sacrament of unity between God and mankind. A začali hovoriť o cirkvi, akože cirkev je tá sviatosť jednoty medzi Bohom a ľudstvom. We were used to think about the 7 sacraments. A doteraz sme v cirkvi rozprávali katolíckej o 7 sviatostiach. That is what comes out of the Council of Trent. A to vlastne vzýšlo z Tridentského koncilu. 7 sacraments. 7 sviatostí. These are the instantiations of grace received through and by the church. Tak dostávate milosť cez a skrze cirkev. Dispensing 7 sacraments to men and women. Takto Boh skrze sviatosti dáva milosť ľuďom. But Vatican II defined the church as a whole as a sacrament. Ale Vatikán II zadefinoval cirkev ako celok, že tá cirkev je tiež sviatosťou. And define it as a sacrament of unity between God and mankind. A nazvali ju sviatosťou jednoty medzi Bohom a ľudstvom. There is God, Je tam Boh, mankind, je tam ľudstvo and the church is the sacrament, the sign and instrument of unity between the two. a tam medzi nimi je cirkev, čiže ona je známením a je sviatosťou,
spájajúcou tie dve. Not between God and the believers. Nie medzi Bohom a veriacím človekom, Not between God and the faithful. nie medzi Bohom a tými vernými, Not even between God and the members of the Catholic Church. a nie dokonca, že len Boh a členovia katolíckej cirkvi, But the sacrament of unity between God and the whole of mankind. ale cirkev je sviatosťou jednoty medzi Bohom a celého ľudstva. Catholic, Katolícke, Protestant, protestantské, Orthodox, ortodoxného ľudstva, Jews, Židom, Muslims, moslimom, Hindus, hinduistom, Buddhists, buddhistom. no faith, Žiadna viera. all. Proste všetci. How does it work? Ako to funguje? The Catholic Church still thinks of itself as being at the center of how grace is to be received from God. Katolícka cirkev stále si o sebe myslí a je presvedčená, že ona je v centre toho, ako sa ľudstvu dostane milosť. In the Catholic Church, they say you can receive the fullest measure of God's grace. Ak si v katolíckej cirkvi, on ti povie, tam môžeš dostať tú plnosť Božej milosti. Through the sacraments dispensed by the church. Skrze sviatosti, ktoré ti cirkev dáva. That's the fullest measure of God's grace you can receive from God. To je plnosť Božej milosti, ktorú ty ako človek môžeš dostať od Boha. And there is value in being part of the Catholic Church. Čiže dáva zmysel byť súčasťou katolíckej cirkvi. Because it is in the Catholic Church that you receive the full 7 sacraments. Pretože len tam dostaneš tých celých 7 sviatostí. You don't receive the full 7 sacraments elsewhere. Nikde inde 7 sviatostí nedostaneš. Only in the Catholic Church. Iba v katolíckej cirkvi. So there is still value in being a Catholic member of the Catholic Church. Čiže úplne to má zmysel pre úplne každého byť súčasťou katolíckej cirkvi. But if in pre-Vatican II Catholicism, Ale ak v tom pred Vatikánskom II katolicizme this realization would lead the Catholic Church to think of only those who were part of the Catholic Church being united and one with the church itself. vtedy by si mysleli, že OK, tak, rozumeli by tomu tak, že iba ak si v katolíckej cirkvi, iba vtedy si zjednotený. All others outside of grace. Všetci tí ostatní sú mimo milosť. In post-Vatican II Catholicism, that picture has changed. Ale v post Vatikán II toto všetko sa zmenilo. You see, around the inner circle of where you receive the fullness of divine grace, Vidíte, že v centre je plnosť katolicizmu, kde dostaneš plnú milosť. you have the non-Catholic Christians. Máš tam ďalšie okruhy, kde sú tie nie katolícki kresťania. Remember, perfect, imperfect unity. Spomente si tá dokonalá, nedokonalá jednota. They are separated brethren. Tam sú tí oddelení bratia. They receive God's grace. Oni tiež prijímajú Božiu Not milosť. at the same intensity as in the Catholic Church, Sice nie toľko ako v katolíckej cirkvi, but they are circling around the same grace. ale stále je to o tej istej milosti sa jedná. So the Catholic Church is no longer saying to us, if you are not a Catholic, you are outside of grace. Čiže katolíci nám už nehovoria, že ak nie si katolíkom, si mimo Božej milosti. They are saying you are not part of us, but you are united with us in an imperfect way because you receive God's grace in a lesser intensive way. Si stále zjednotený s nami, stále dostávaš Božiu milosť, ale tak akože máš jej menej intenzívne. But then you have the monotheistic religions. Potom máme ešte tie monoteistické náboženstvá. In pre-Vatican II Catholicism, V tej katolicizme pred Vatikánom II, they were considered as heathen, pagans. oni boli považovaní za pohanov. But Vatican II talks about the Jews as the older brothers. Ale Vatikán II hovorí o Židoch ako o tých starších bratoch. And it speaks about Muslims as people with whom we pray to the same God and worship the same God. A hovorí o moslimoch ako tých, s ktorými sa modlíme k tomu istému Bohu a uctievame toho istého Boha. In order for them to receive God's grace, A na to, aby oni dostali niečo z tej Božej milosti, they don't have necessarily to become Catholic.
Oni nemusia sa nevyhnutne stať katolíkmi, because in what they are, in who they are already receiving God's grace. pretože tým, kým sú a tam, kde sú, oni už prijímajú z tej Božej milosti. They revolve around an outer circle. Oni sú na nejakej orbite takej tej akože širšej kružnice And they receive the rays of God's grace in a less intensive, impactful way. a tie lúče Božej milosti, áno, síce nie sú také silné, ako keby si bol katolík, ale tiež tie lúče k tebe prichádzajú. But still in a real way. Ale reálne prídu. The picture has changed from being a picture of in or out, Čiže ten obraz sa zmenil, že buď si dnu, alebo si von, in a picture that is similar to a solar system. a zmenil sa na obraz, ktorý je podobný solárnemu systému. You have the sun in the middle, Máš v strede slnko, where the heat and the light are at their maximum. kde je svetlo a kde je teplo vo svojom maxime. And there is where the Catholic Church is. A to je to miesto katolíckej cirkvi. But then you have Venus A potom máš Venušu and the Earth. a Zem. They are planets who revolve around the same sun. A sú to tiež planety, ktoré rotujú, okružujú okolo toho istého slnka. Now, is Venus warmer or colder than the Earth? Je na Venuši teplejšie alebo zimšie ako na Zemi? I've never been there, but Nie, ešte som tam nebol, ale what do you think? Warmer, because it is Teplejšie. closer to the sun. pretože je bližšie k It is slnku. warmer and it is brighter. Je tam teplejšie a je tam viacej svetla. Is Jupiter warmer than the Earth or colder? Je na Jupiterovi teplejšie alebo zimšie ako na Zemi? Colder. Colder, yes. Because it's far removed. Pretože je ďaleko. But even in Jupiter, Ale ešte aj na Jupiterovi, the rays of the sun ešte aj tam tie lúče slnka, reach out. ešte aj tam dopadajú. And although reduced, there is some warmth there. Aj keď je tam akože zima, ale trochu tepla tam ešte stále dopadá. And there is some light. A stále je tam trochu svetla. What about peoples of other religions? A čo teda ľudia, ktorí patria úplne k iným náboženstvám? Well, they also have already experienced God's grace. Aj oni už nejakú Božiu milosť zažívajú. If they want to experience a more intense degree of God's grace, the sacramental way is the way for them. Ale ak by chceli trošku viacej tej Božej milosti, tá sviatostná cesta je tu pre nich stále otvorená. But if an Hindu wants to remain Hindu, Ale keď chce hinduista ostať hinduistom, does he need to convert to Catholicism in order to be saved and therefore to receive God's grace? musí konvertovať na katolicizmus, aby prijal Božiu milosť? No. Nie. He or she receives God's grace to a lesser extent, On príjme Božiu milosť trošku na menšej úrovni, but still in a real sense. ale aj tak reálne And príjme. the church is the sacrament of unity between God and humankind. A keďže cirkev je tou sviatosťou jednoty medzi Bohom a ľudstvom, In order to provide a space for the whole humanity to be together. aby ľudstvu vytvoril priestor byť spolu. And what about the people who don't believe? A čo teda ľudia, ktorí vôbec nemajú žiadnu vieru? Agnostic people, Agnostici, skeptical people, skeptici, people of no faith. ľudia, ktorí žiadnu vieru neprehlasujú. Well, Vatican II speaks of the people of goodwill. A Vatikán II rozpráva o ľuďoch dobrej vôle. People are, good people, even though they don't believe in anything. Ľudia sú dobrí ľudia, aj nemusia veriť v niečo. They are good workers, good fathers, good teachers, good neighbors. Dobre pracujú, sú dobrí rodičia, sú dobrí susedia. People of goodwill. Proste ľudia s dobrou vôľou. They don't believe in God. Ale akože neveria v Boha. What about them? A čo teda oni? They are
somehow related to the center. Ale aj ich spája niečo s tým centrom. They hardly perceive the light and the warmth. Ako, k ním už vôbec to svetlo a teplo asi They neprichádza. give the light and the warmth, they receive a different name. Oni to svetlo a to teplo, čo prichádza z centra, úplne inak to nazývajú. But nonetheless, they are revolving around the same center. Ale tak či tak, oni stále sú nejaké orbite okolo toho centra. The whole of mankind. A na konci celé ľudstvo. After Vatican II, a significant theologian in the Catholic Church, Karl Rahner, began to talk about anonymous Christianity. A po Vatikáne II jeden významný katolícky teológ Karl Rahner začal rozprávať o anonymnom kresťanstve. Whether you know it or not, whether you want it or not, you are a Christian. Či to vieš, alebo to sebe nevieš, či to chceš, alebo či to aj nechceš, si kresťan. You can be consciously so, Môžeš byť tak akože vedome but kresťanom, because you are a human being, ale pretože si ľudskou bytosťou, for Rahner and for post-Vatican II Catholicism, pre Rahmera a to celé kresťanstvo post-Vatikán II, because you are a human being, there is somewhere, somehow, you are already impacted by God's grace and stand within God's grace. pretože si ľudská bytosť, si už nejakým spôsobom ovplyvnený Božou milosťou a stojíš pri Bohu milosti. You see, that is mission for present-day Catholicism. No longer calling people away from their acquaintances. Toto je definícia misie pre dnešný katolicizmus. Už nevolajú ľudí, že poďte preč od toho, kde ste teraz, But affirming people where they are in order to enjoy unity, perfect, imperfect, but unity as they are, where they are. ale hľadkať a uisťovať ľudí v tom, že tam, kde ste a potom, že my sme aj tak jedna tam, kde sme. When the Catholic Church speaks about ecumenism, Keď katolícka cirkev hovorí o ekumenizme, it speaks this kind of language. We have to figure it out against the background of this plan and pattern. o tom to hovorí. A my musíme tomu rozumieť, ako tomuto plánu a tento vzorec oni potom vidia. It is not unity defined by the gospel and centered on Christ and Christ alone. Nie je to jednota definovaná evanjeliom a centrovaná na Krista a na jedine Krista. It is a unity defined by different positions around the center. Je to jednota, ktorá je definovaná rôznymi tými pozíciami, ale oni všetky nejakým spôsobom chodia okolo toho centra. And also it is a unity that extends and stretches from Christian boundaries alone. A je to jednota, ktorá presahuje tie kresťanské hranice. Pope Francis in 2020 issued an encyclical called All Brothers. František v 20. roku 2020 vydal encykliku Všetci bratmi. He also spoke about ecumenism as a polyhedron. A o ekumenizme rozprával ako o polyhedrone, tom takom tvaru. It's a Mnohotvar. Mnoho stien, pardon. okay. Ciao. Čau. It's a geometrical figure. The polyhedron. Áno, polystien. Do you have a picture of it? I don't know. I'm not sure. I'm not sure. No, sorry. Polystien je v podstate ako máš kocku, ale kocka s rôznym, akože mnohými stenami, hej, že nie je to len štvorstená. You can have different angles, different sides, different measures and lengths. Môžeš mať, tie steny môžu byť veľké, malé, a môžu byť objemné, neobjemné. But everyone is connected. Ale všetky sú nejakým spôsobom pospájané do jedného útvaru. And at the center lies the ability of the Catholic Church to be the one who facilitates those connections. Ale v centre toho útvaru je katolícka cirkev, ktorá umožňuje všetky tie spájania. You see, the Roman and the Catholic. Vidíte, to rímske a to katolícke. The Catholic wants to embrace all. To katolícke chce všetko objať, But it's not just Catholicity.
Ale nie je to len tá všeobecnosť. The polyhedron is a figure whereby there must be connections, there must be institutional links. Ale ten polyhedron, ten mnohostenný útvar, musí byť nejakým spôsobom aj pospájaný. Nie je to len, že proste niekto tam lieta. And the vision of the Catholic Church is much bigger than just unity among Christians. A tá vízia a predstava katolícka o jednote je väčšia než len jednota medzi kresťanmi. When all brothers talks about God, it does so in general terms that if you are a Muslim or Hindu or whoever you are, you can fit in. Keď tá encyklika Všetci bratmi rozpráva o Bohu, tak rozpráva akože tak, aby všetci sa do tej definície jednoty zmestili. And it ends with a prayer to the Creator. A končí modlitbou ku Stvoriteľovi. Where the name of Christ is not even mentioned. Kde meno Ježiš nie je ani spomenuté. Because the goal is to have a platform whereby everybody can fit in. Pretože cieľom je mať nejakú platformu, kde všetci sa nejak zmestia. And years ago there was an instance when Pope Francis visited a parish in the outskirts of Rome. A pred niekoľkými rokmi František navštívil jednu farnosť na okraji Ríma. And during that visit a boy came to him. A počas tej návštevy prišiel za ním jeden malý chlapec. And he approached the Pope and he whispered some words in the Pope's ear. A ten chlapec prišiel k pápežovi a niečo mu zašepkal. And crying. A plakal pritom. And then after a few minutes the Pope addressed the crowd. A potom o pár minút pápež sa prihovoril tomu davu. And he said this. Povedal toto. This boy has just shared with me the story of his father. Tento chlapec mi akurát zdieľil príbeh o svojom otcovi. His father recently died. Jeho otec prednedávnom zomrel. And this boy told me that his father was an atheist. A tento chlapec mi akurát povedal, že jeho otec bol ateistom. And this boy asked me, where is my father now? A tento chlapec sa ma spýtal akurát teraz, že kde je teraz môj otec? And then the Pope said to the crowd. A vtedy pápež sa otočil k tomu davu a povedal, where would you say his father is now? Čo by ste povedali vy? Kde je jeho otec? Is he with God? Je s Bohom? And the crowd said, yes. A ten dáv povedal, áno. And the Pope said, you are right. A pápež odpovedal, máte pravdu. Because although his father was an atheist, pretože aj keď jeho otec bol ateistom, he was a good man. Bol dobrým mužom. He was a good father. Bol dobrým otcom. Would God reject a good father? Odmietol by Boh dobrého otca? And the crowd said, no. A dáv zakričal, nie. No, reaffirmed the Pope. A pápež ich uistil, máte pravdu, nie. He was a good man. Bol to dobrý muž. And he is with God. A je s Bohom. Boy, I tell you, chlapec, hovorím ti, pray for your father. Modli sa za svojho otca. Pray to your father. Modli sa k svojmu otcovi. He is with God. Je s Bohom. You see, that's a picture. Vidíte, to je obraz. He was a good man. He was a people of goodwill. Bol to človek dobrej vôle. Is now with God. A je s Bohom. Not on the basis of the work of Christ received by faith alone. Nie na základe diela Ježiša Krista, ktoré prijímame iba s vierou. But on the basis of him being a good father. Ale na podklade toho, že on bol dobrým otcom. That's the vision of the Catholic Church. Tak toto vidí katolícka cirkev. Every word that is used. Každé slovo, ktoré používa, is not meant to reflect the Bible content, the Bible message. Nie je tam na to, aby nejakým spôsobom vyjadrovalo obsah a kontext Biblie. Every word that is used is filled with biblical and unbiblical meanings.
každé slovo, ktoré používajú, je použité nie biblickým významom. resulting in a confused and confusing outcome. Všetko to potom spolu pôsobí v to, že ten výsledok a to, čo počujeme, je metúce. And especially as far as unity is concerned, A obzvlášť, keď sa rozprávame o jednote. we should be aware that while the word is used, unity, ecumenism, being united, Čiže musíme tomu rozumieť, že keď sa používa to slovo, že jednota, spoločenstvo, ekumenizmus, it is not biblical unity that is envisaged. oni si pod tým nepredstavujú tú jednotu Biblie. It is a Roman Catholic grand plan Je to veľký plán rímskokatolicizmu, to bring in people of different faiths, aby zasiahli a priniesli dovnútra všetkých ľudí rôznych vier, all admiring the greatness of the Catholic Church being the facilitator of it all. ktoré majú obdivovať to, ako tá katolícka cirkev je sprostredkovateľom toho nového vzťahu. Thank you for your attention. Ďakujem, že ste dávali pozor. Tak čo sa týka otázok, chceme ešte tým, ktorí nemáte veľa skúseností zo slajdov, povedať, že okrem toho, že môžete písať svoje otázky, môžete dávať lajky, alebo podporovať otázku, ktorú už niekto iný napísal a tým sa tá otázka dostáva vyššie a vyššie na tom poradí. Negarantujeme, že budeme čítať len otázky z vrchu, teda len lajkované otázky, ale určite ideme z vrchu. Čiže ak tá otázka má 0, teda nejdeme striktne všetky z vrchu, ale tie iba vidím, iba tie, ktoré sú na vrchu. A už je tam dosť veľa otázok, ja neviem, 30. Takže ak napíšete otázku a nikto ju nelajkne, tak je možné, že ju už aj neuvidím. Takže lajkujte si vzájomne otázky, ak chcete sa dostať na svetlo sveta. A začneme otázkou, ktorá nemala toľko lajkov, ale už padla ráno, teda pri prvej príležitosti. A mám dojem, už sa k nej asi nevrátime neskôr. Čiže otázka, ako múdro pracovať s históriou cirkvi pred reformáciou? Čo konfrontovať a čo naopak vyzdvihnúť ako naše evangelikálne dedičstvo? A zdá sa mi, že krátko by sme mohli skúsiť túto otázku. So the question is how to wisely deal or work with church history prior to Reformation, what to confront, what to take as our evangelical heritage. Yeah, we as evangelical Christians, we are the heirs of the biblical, apostolic, orthodox church. My ako evangelikálni kresťania sme dedičmi tej biblickej, historickej, apoštolskej cirkvi. We have to actually change the perspective that the Catholic Church was able to impress on people's minds and at times on our minds too. Musíme si znovu privlastniť späť to, čo nám ako keby katolícka cirkev zobrala, alebo už tomu neveríme. The mainstream Roman Catholic view is that Roman Catholic Christianity is the trunk. A to ako to katolícka cirkev vysvetľuje, že keď máme strom, and then the Eastern Orthodox moved away. Tak kmeňom je rímskokatolícka cirkev and of a course ortodoxná. The Protestants, they moved away. A taký ten výhonok, to je proste and then protestanti. Protestantism was a bit a result of fragmentations here and there, always splintering, always fragmentating. A potom tí protestanti, tí sa len tam delia a nemajú sa radi a tam sa akože furt niečo tam... While the Catholic Church maintaining the solid trunk of tradition going back to the apostolic time. Zatiaľ, čo rímskokatolícka cirkev je stále pevným kmeňom, ktorý je pevne zasadený na apoštoloch. We have to change this pattern. Musíme úplne sa into thinking that the Roman Catholic Church actually is a deviation away from biblical Christianity. Ale musíme sa vrátiť, uvedomiť si to, že práve že rímskokatolícka je deviácia od tej biblickej kresťanstva. Biblical Christianity survived across the centuries. Kresťanstvo Biblie prežilo storočia. Not having one single institution. Nemalo jednu jedinú tú hlavnú inštitúciu. Not having one single leader. Nemalo jediného veľkého vodcu.
but being defined by the commitment to the apostolic gospel. Ale bolo definované svojou záväznosťou k evanjeliu. Of course, with ups and downs. A mali tam hore dole časy. With times or more fidelity or less fidelity. Mali obdobia, keď viacej boli verní tomu apoštolskému vyznaniu a menej. The Lord has always had his own church on earth. Ale Pán vždycky mal svoju cirkev na svete. And that was not the Roman Catholic Church. A nebol to ten rímskokatolícky. So we have to reclaim in many ways what is good, biblical, faithful in the church fathers and in the medieval period. Takže znovu si musíme privlastniť to, čo bolo dobré pri cirkevných otcoch v stredoveku. And there is a very beautiful picture used by John Calvin. A Jan Calvin používa jedno nádherný obraz. In the prefatory letter to Francis, introducing the institutes of the Christian religion is major work. Keď svojmu kráľovi posiela inštitúcie a on mu ich predkladá, ako toto je moja práca, Calvin exactly tackles this point. Calvin sa presne adresuje túto vec. He writes to King Francis saying, we are not innovators. A svojmu kráľovi píše, že my nie sme inovátori. We are not inventors of something new. Nič nové sme tu neobjavili. We are followers of the church. My sme následovníci cirkvi. The biblical faithful church. Biblickej vernej cirkvi. It is the Roman church that moved away from the biblical faithful church. Je to tá rímska cirkev, ktorá sa odklonila od biblickej vernej cirkvi. We have not moved away from the biblical faithful church. My sme sa neodklonili od biblickej vernej. The Roman church did. Tá rímska sa odklonila. In the centuries of church history preceding us, v tých stáročiach cirkevných dejín, ktoré sú pred nami, Calvin says you can find gold and dross, dirt. Vždycky v tých dejinách nájdeš zlato a aj špinu. There's gold. Je tam prach, je tam zlato. There's gold. Je tam prach, zlato. When gospel faithfulness was maintained. V časoch, keď tá vernosť evanjeliu sa udržiavala. But there is also dirt. Ale je tam proste aj špina a prach. Dross, where human traditions and practices and beliefs infiltrated the church. Keď tie ľudské tradície a rôzne praktiky sa zavzali do cirkvi. And so the church is always in need to discern biblically. Čiže cirkev vždycky musí rozlišovať biblicky, what is gold, čo z toho je zlato, and maintaining it, a to si nechať, and cherishing it, a užívať si to, and what is dirt, a to, čo je tým prachom, tou špinou, and taking it away. a toho sa zbavovať. The Reformation was a great time of sifting. A tá reformácia bola obrovským dôležitým časom sitkovania, cedenia. Retaining the gold inherited from the early church. Kde si precedili to zlato, ktoré si nechali potom z ranej cirkvi. And removing the dirt. A kde tá špina proste prepadla. That had been accumulated. Ktorá sa akumulovala. Now every generation has this responsibility. A chcem povedať, že každá generácia má presne túto istú zodpovednosť. Of preserving, appreciating the gold of Scripture. Aby sa tešila a zachovala si to zlato písma. And self-critically reviewing oneself. A seba kriticky aj znova sa spýtovala sama seba. In order to make sure that the dirt is not covering the gold. Aby sme dbali na to, že tá špina nezakrie to zlato. So the reformers understood themselves as standing on the shoulders of previous generations. Reformátori často rozprávali, že my stojíme na pleciach tých predchádzajúcich generácií. The church fathers, Tertullian, Irenaeus, Augustine, the Cappadocians, Anselm, Bonaventure, all these fathers were quoted and studied and affirmed by the reformers. Oni hovorili, že stoja na Tertulianovi, na Ireneovi, na Augustínovi, na Anselmovi a Bonaventurovi. Proste, že oni hovorili, že my
my týchto chlapov uznávame a na ich pleciach my stojíme. To the extent that these church fathers had been faithful to Scripture. Do tej miery, ako títo cirkevní otcovia boli verní písmu. But the reformers were also open to criticize the fathers when they had departed from biblical teaching. Ale reformátori cítili aj slobodne, že môžeme aj kritizovať týchto ľudí, na ktorých pleciach stojíme, ak sa oni odchyľujú od písma. But on the whole, says Calvin to Bishop Sadoleto in another work, Ale tak celkovo, píše Calvin biskupovi Sadoletovi, if we have a confrontation with Rome on the basis of the church fathers, ak máme dišputu s Rímom a na podstate nejakých diel cirkevných otcov, Calvin says we will win the game. a on hovorí, my vyhráme za každým. The church fathers are more on our side than on their side. Cirkevní otcovia sú vždy viacej na našej strane, než na So vašej. we have to reverse the way we interpret, read, and appreciate the heritage of the church. Čiže nesmieme si nechať vziať to, čo sme zdedili ako v cirkev. Neither idealizing it, Ani to neidealizovať, the church fathers. kláňať sa cirkevným otcom. They were sinners as we are. Boli úplne rovnakí And hriešnici there ako was my. never a golden age in the church, A v cirkev nikdy nemala svoj zlatý vek. even from day one. Od dňa jedna. After the closing of the canon, even during the canon, the church has never had a golden age. Odkedy sa uzavrel kánon, cirkev nemala svoj zlatý vek. So neither elevating Ani nikoho nevyzdvihovať, nor despising or ignoring the church ani fathers, neignorovať, ani nezanedbávať cirkevných otcov. but sifting them, Ale stále to nejak hodnotiť a predsediť. retaining the gold Zanechať si to zlato and relinquishing the dirt. a nechať tú špinu, nech nám odíde. Time is up, but let's try another question. Takže dajme ešte jednu otázku a trošku skracujeme obednú prestávku, ale najpopulárnejšiu otázku musíme dať. A kto ju nechce počuť, môže odísť, ale zatiaľ má 32 lajkov. A je to taká praktická, konkrétna otázka. Je hriechom organizovať bohoslúžbu spolu s niekým, kto verí podľa katechizmu katolíckej cirkvi? So, very direct one. Is it a sin to organize a worship service with someone who believes according to the Catholic catechism? Yeah, I will address this in the third talk. Takže po obede sa k tomu dostaneme. But I would say, just to anticipate a Len couple aby of som points, vás navnadil. I think it is biblically legitimate to have actions of co-belligerence with the Roman Catholic Church. Myslím, že je biblicky priateľné robiť veci, v ktorých spolu súhlasíme. I don't think there is legitimate ground to have joint services involving worship, evangelism, and joint mission with the Catholic Church. Ale myslím si, že nemali by sme robiť veci ako bohoslužby, spoločnú evangelizáciu alebo modlitby s katolíkmi. I will explain what I mean in my next talk. Budem sa to snažiť obhájiť hneď po obede.